Ešte stále som single. Ale v mojom prípade je to voľba. Všetkých žien, ktoré ma poznajú. Ale ja si myslím, že by to ani nebolo tak tým, že som nejaký veľmi neatraktívny. Ale skôr je to tým, že ja si so ženami proste nerozumiem. Vôbec. Minule som jednej povedal vtip, ktorý je podľa mňa veľmi vtipný, že prečo nevesty nosia bielú farbu? No aby ladili k chladničke. A ona sa urazila, hej? A to ešte nie je tá najhoršia vec. A vôbec, ináč ja by som chcel byť so svojou chladničkou vo vzťahu. Ja som vždycky chcel akože nájsť partnerku, v ktorej sa to proste rozžiari, keď do nej niečo vložím. Ale inak zase niektoré veci by sa tak dobre vyriešili, hej? Keby som si ja vedel proste tú partnerku objednať v Alze, hej, na parametre. Že by som, že no, prosím vás, tak poprsie 46D, dvojjadro, integrovaná umývačka riadu, hej, HD pleť a odblokovať zadný port. Ale inak ženy sú vo všeobecnosti stratené vo svete počítačov. A inak ja tomu rozumiem, že ja som napríklad stratený v DM-ke. To je dobrodružstvo na tri filmy a ja idem kúpiť len zubnú pastu a šampón. To je, hej, teraz... Dole udovím nočných krémov, hej. Proti prúdu pleťových vôd. Cez les kaštanovej hnedej farby na vlasy. A ja tam blúdim proste s tým kompasom, furt aj tak dojdem ku vložkám. A potom na horizonte uvidím, hej, tú predavačku. A idem za ňou, že sa spýtam, hej, bežím, dúfam, že to nie je nejaká taká, že DM Morgana, hej. A teraz, že prosím vás, máte pastu? Zubnú? No nie, ty piča, bolognese! Áno, takže tým, že si rozumiem počítačom viacej ako ženám, tak je pochopiteľné, že najdlhší, najúprimnejší a najvrúcnejší vzťah, aký som vo svojom živote mal, je vzťah s pornografiou. Ale inak nerozumiem, prečo sa ženy chlapom môžu čudovať, že pozeráme porno. Lebo hej, kedy sa vám niekedy stalo, že vám ten prehliadač vyhodil hlášku, že stránku sa nepodarilo načítať, dneska sa na to necíti? Hej. Alebo že by vám Windows Vlasta vyhodilo také, že... Ďakujem. Windows Vlasta vyhodilo také, že chyba 6.06. Čo sa deje? Nič. Nechaj tak. Ale aj ako pre nás a pornograficky zbehlých, už tam je všetko prejdené a zmapované, tak aj pre mňa sú niekedy momenty, keď sa tak zamyslím nad tým, že prečo? Hej, na tom prekvapí. Napríklad niektoré stránky majú pod videami také tie tlačítka na zdieľanie. Že Facebook, hej, a LinkedIn, a Google+, hej, kde máte šéfa. Hej. A kto to, na čo to tam je? Na čo to tam, hej, fakt je na tejto planete niekto, kto si povie, že no, tak toto video, kde sa dve nahé blondínky bičujú šteniatkami, proste musí vidieť moja babka. Ja som inak, minule som čítal, že fakt, že nás ešte nezabil nejaký meteorit ako dinosaurov, proste, že sme ešte nezomreli v nejakej vesmírnej katastrofe, je úplná náhoda. To je totálne šťastie. A podľa mňa to nie je šťastie. Podľa mňa to je veľmi vypočítané. Podľa mňa ten meteorit, ktorý do nás narazí, on tam je. On krúži okolo nás, on čaká, až sa zo mnou dáka bude chcieť vyspať a vtedy jemne. Ďakujem pekne.